to bolo. Tak málo, nie? Nie, to to... Ja to tlačím dozadu, ako do nohy, nie? Tak ja to tu dozadu. To je na ten bol na Hej. Som ťa vám prvé počal to vybrať, hej. Toto k vám môj tým, že treba to len si vyopnúť. Tak si ktorý, keď to vidia, že sa tu dneska môže niečo zvyšuje, tak to neviem, čo som vyšľúte. Ako pohode mi. Pohode, napíšte, potrebujem to, lebo prehodím ruku, vieš, a bude išie. Hej. A ja ide s tebou? Ale na to káve, že to nejdete? Na to už to žili. Jaj? Lebo jeden druhý to ide. Káve, že to stojí, to aj stále aj Zdeno druhý. Ty kedy kupoval? To bratanstva, nie? Hej? Bratranec kde? U policie. Hej? A jeden aj To druhý. ten, to sú bratranci, či čo? Nie, tento druhý nie. To je Rudo Kubíkov syn. Hej? No. Ty skús mieriť, ako máš 9, skôr 9 tam je. Nie na stred, lebo ti to ide na hore. Tým, čo mám ja na 25 metrov.